Zdravím všetkých, tu je Alfons z Paďov Hortandery a dnes sa spoločne pozrieme na ďalší zaujímavý kočár, čo nám tu amici postavili, a to M60-120S. Je to hybrid Abramsa a M60-15, čo v praxi znamená, že tu máme väžu a kanón na klasickom Pattonovi, ktorý už nejaký svoj vek má, a síce tá Abramsovská väža s kanónom je úplne úžasná vec a je to vynikajúci upgrade, stále netreba zabúdať, že tu máme proste starý kus železa. Aj napriek tomu 120S-ko nájdeme na 7. renku z BR-10.0 v línii Pattonov, čo ma potešilo, že po niekoľkých rokoch sa táto línia niečoho aj dočkala, aj keď tento stroj asi nikto nečakal. No a my sa nachádzame na mape Opustené mesto, kde som si zobral tento skin Chicken Hawk z marketu, ale ak ho nájdem aj na Live War Thunder, tak hodím odkaz do popisu a samozrejme by som to nebol ja, keby tu patrične nedám aj Abramsovský zameriavač, na ktorého taktiež nájdete odkaz v popise. No a ja tu nechcem nič ako extra robiť, hrať sa na neviem akého flankera, a budem sa snažiť postupne niekam dostať, najlepšie za nepriateľské linie, a zatiaľ tu na nikto nepušuje, čo je trošku škoda, už by som rád niekoho sejmul. A už tam je asi 2S38, no fuj. Veľkou výhodou tohto Pattono Bramsa je, že má 120 z Abramsa, čiže N256 s hladkým vývrtom, a to na takto nízkom BR-ku s municiou M829A1 sa penetrácia vyšplhá až na 598 mm na 10 metrov. No a to krásne rozpáre všetky tanky, a to aj v aptíre, a ešte k tomu aj s vynikajúcim reloadom 6,5 sekundy so základnou osádkou, čiže to je úplne senzácia. Ako protiváha sa dostávam trošičku aj k podvozku, ktorý sa takmer nezmenil, a treba si pri hraní dávať pozor, pretože väža, tá je od Abramsa, tá niečo vydrží, avšak trup, ten je taký pap, a má tam leoparda a jedničku, a krásne do munície som ho tam sejmo, a tam ešte ďalšieho typka, tentokrát sovieta, asi ma ani nevidel, tak mu to narveme do boku, krásne. Ďalší záchvat munície, tentokrát T-80 UDčko, ktorú sme tu mali nedávno, a už tam počujem ďalšie zvuky. Ono takto kempy, neviem, že je to neviem aké akčné, ale tento Abrams má svoje obmedzenia, ku ktorým sa dostanem, a ako som naznačil, trup, ktorý skrátka nevydrží, a máme tam Radka, chudák, ten ani na mňa nemieril, ten ani netušil, že tu niekde číham, a to som už sejmul dvoch. OK, za nami vyzerá byť čisto, no je dosť dobre sa pozerať za seba, všímať si okolie, hlavne killfeed, že kto koho sejme. A tým pádom viete, že napríklad, že niekto sejmu vášho teammatea a bol to náhodou, ja neviem, T-80, no tak viete, že niekde treba sundať T-80. Každopádne, už tam máme týpka vzadu, ja dúfam len, že nebude mi vidno motor. Ako som hovoril, tak ten trup je proste slabý, nemá samozrejme ani kompozitný pancier, takže nedá sa od toho očakávať, že by zastavil nejaký projektil, natož odrazil od nejakej, ja neviem, T-72. To samozrejme nehrozí. Veľmi tomu nepomáha ani pohyblivosť, ktorá oproti Abramsu sa nedá zrovnávať, predsa len tu ostal pôvodný motor z M60, a máme tam 2S38 a žije, no, to je trošku škoda, predsa len je to obrovský tank a no armor, best armor, takže sa ani nečudujem, ale ja nechcem od nej dostať, takže ja to budem, no, píkovať som chcel, ale vypálila, ja neviem, no. Jedna rana a bude mať po vodičovi, takže to nie je veľmi dobrý nápad. Takže asi nič, asi už niekto sejme, alebo ja neviem, obídem to. A... O, počujem zvuk, že sa blíži sem 238, je po nej, no tak, tá krásne dostala. Tá si prišla po svoju smrť. Odejíbrem sa. A... Okej, to je náš. Ako som hovoril, tak maximálka tu je teda len 49 km za hodinu so slabšou spiatočkou 8, čo nie je žiadna dobrá správa pre nejakých akčnejších hráčov ani pre snajperov. Ale tak ja si myslím, že máme tam ďalšieho Radka. Chudák, ten tam kempil, lebo neviem, na koho tam číhal, ale už dočíhal. Vo, teraz neviem, čo to bolo, to bolo určite nejaký suchoj, ma netrafil, no tak to mám celkom šťastie, asi to boli len nenavádzané rakety. Budem dúfať. A to bola možno tá G10 jednička.
A teraz sme trafili T-72 do boku a nemá mechanizmus, takže ideme k nej ju doraziť, snaď ma nesejme teda, že no, tak už nám ju sejmuli krásne CVčko, tímová spolupráca. Tak a pomaličky pušujeme už ich spawn a máme tam tur. Aaaa, typek ma trafil cez ten, cez tú garáž. Nie, to bol cez, a to bol ďalší typek, aha, tak nič, nevadí. Takže nachádzame sa na mape 38. rovnobežka. Zobral som si teraz ten základný skin, ktorý má asi každý Abrams a myslím si, že tu na akurát to pasuje do tohto prostredia. No a ešte než sa dostanem k histórii, chcem poďakovať členom Sopel, Martinopálka, Fury, Amonka, Tomik948 a Madoxiko, ako aj ďalším. A ak sa chcete stať členom aj vy, vidieť nové videá ešte pred zverejnením a kopec ďalších výhod, budem rád, ak stlačíte na tlačidlo podporiť. Koncom roku 99 hľadala spoločnosť General Dynamics Land Systems zostavenie tanku, ktorý by bol vhodný na export do krajín ako lacnejšia alternatíva k súčasným hlavným bojovým tankom. Keďže Patton vyzeral ako veľmi dostupná platforma, trpela hlavne zastaralým dizajnom, ktorý by si vyžadoval rozsiahle zmeny, aby bol efektívny v modernom boji. Vznikol tak nápad použiť celú väžu z najmodernejšieho tanku USA, a to Abramsa. Táto kombinácia by tiež umožnila krajinám v prípade potreby previesť už existujúce trupy M60 na štandard pod označením M60-120S. Toto rozhodnutie na papieri dotiahlo takmer všetky a máme tam spruta! Krásne dostal ešte aj k tomu autoloader, no tak to som mieril úplne parádne. No nič, tak ako som hovoril, tak toto rozhodnutie dotiahlo takmer všetky nedostatky dizajnu Pattona. Problém s Pattonom spočíval hlavne v jeho palebnej sile, ktorá bola obmedzená len na 105 mm kanón a veži bez kompozitného pancieru. Ak by sa aj rozhodlo použiť nejakú inú cestu, stále by bolo nutné vyrobiť úplne novú, aby sa tak zmestil 120 mm kanón s moderným vybavením a pancierovaním. Abramsová väža už bola s týmto všetkým vyvinutá a poskytovala veľmi dobrú ochranu. Počas vývoja sa uvažovalo o modernizácii väže M60A3, ale bola použitá radšej väža M1, aj kvôli skutočnosti, že 120 mm kanón tam už skratka bol a taktiež munícia bola krásne oddelená. Väža bola spojená s existujúcim podvozkom M60 pomocou krúžku adaptéra, ktorý umožňoval použitie druhoteného krúžku M1 bez akýchkoľvek úprav väže. No a my tu na už kepujeme krásne bod. Zdá sa, že to bolo asi všetko, čo bolo na tomto bode. Ja som myslel, že tam bude trošičku viacej ľudí, ale zdá sa, že to bol iba jeden odvážlivec, ktorý sa tam vydal kepnúť zónu. A ja už vidím na mape, že tam máme naľavo nejakých ďalších týpkov, tak už tam ide krásne Wolfpack, tak ideme za ním ho podporiť. Určite bude potrebať pomoc. A už tam som dal pumu, no tak to je super. A za ten čas, čo on tam brázdi cestu za NMA, akurát som nestihol týpka, no tak to je moje šťastie klasicky, ako v každom videu, to by sa nezaobišlo, že akurát týpek zajde, no tak to je moje šťastie, no. No nič, tak ja si na neho počkám, určite pôjde sem na Bčko, preca len, kam inám vyšší, a už tam máme, čo to je, spruťák zase, no tak to som asi sem mu to istého týpka potom. Nevadí, no, tak chudák, wow, tu na, niekto tu nahodil napalm. Dobre, sa nestáva často, že by niekto používal napalm, ale tie FPSka, čo mi tu na dropli, no, to napalmu tu je dosť, ale vyzerá to dobre. Tak ideme ďalej a už tu počujem nejakú helinku, MI24, to už je v plameňoch, tak si dáme ešte asistík asi, a máme asistík, nádhera. Tak to sa expí. Inak podarilo sa mi s týmto Abramsom zahrať v celku zaujímavé hry a ešte sa mi podivuhodne nestalo, že by mi to prišlo až nejak príliš pomalé. Mám teda názor, že vyššia rýchlosť vás privedie tak maximálne rýchlejšie do hangáru a už tam máme T-72M1. Chudák typek si tam kempil a ja som akurát spotnul v termáli. Ten nemal ani šancu niečo spraviť. Chudák sovieti, čo nemajú teda termovíziu a sú odkázaní používať len klasiku. Dobre očko, a tak dali sme zásah Suchojovi. Nie je to zlé celkom mať takto 12-ky na veži.
to vždycky keď hrám Nemcov, tak mi to tam chýba proste, že potrebujem 50 kal. A tá sedmička, čo väčšinou majú tie leopardy, je dosť slabá. Teda, veľmi slabá, tá s ňou sa nedá zničiť takmer nič. Ale, čo sa dá robiť? No a my takto pomaličky pušujeme už na ich spawn. A, zľava, sprava, dozadu a... Nejaké Ačko po mne vypálilo, alebo to bolo lietadlo. A tak sme to zostali dozadu. ZTZ-ko niekde. A to bolo tuná. Z ich spawnu. Bruch, to stala to celá väža. Takže nachádzame sa na mape Mozdok. Zase tu mám tento skiník. No a že by som to trošičku obmenil, tak budeme trošičku viacej agresívnejšie, budeme trošičku viacej cestovať, jak to mám tak nazvať, ono to nie je veľmi rýchle vozítko. Tento Petnobrems, ak to môžem tak nazvať. Ako som hovoril, tak myslím si, že čím vyššia rýchlosť, tak tým rýchlejšie skončíte hangary. A myslím si, že na svoje si prídu nielen hráči, ktorí hrajú viac štýlom podpory týmu na diaľku, ale takisto aj nejakí akčnejší hráči, ako sa o to stará, snažím ja. Snajpenie s týmto tankom, hlavne v hulldown pozícii, mi príde asi najlepšia voľba. Aspoň najlepšie to dáva zmysel. Pretože tu máme termovíziu aj laserový diaľkomer, no a tým pádom na veľké vzdialenosti nie je problém. Ale aj viacej akční hráči, ako sa tu snažím, ja si myslím, že nebudú mať až taký problém, preto ale nie je to nič rýchle, ale myslím si, že konzistentne sa dá nejak pušovať a niekam sa aj dostanete. Ale vždy, keď viem, že za rohom niekde už niekto číha, tak nemá zmysel, pretože šanca, že ma trafil do korby, je takmer 100% a preto je lepšie prehodnotiť situáciu a sa divím, že to ZTZ-ko prežilo shot. To bolo tak blízko, ja som líznul ten autoloader. Ale nezapálil, no tak on vypálil, no tak to je jeho smrť, faja. Tak ten dostal čoudu. A je tam ešte ďalší týpek, dobre, tak trošku počkáme. Čiže ako u Abramsa klasicky, dá sa použiť rýchlosť a proste keď vidíte spoza rohu, tak máte vysokú šancu, že týpek vás nesmie ani poriadne trafiť a najväčšou pravdepodobnosťou možno tak trafí motor. A tým pádom mu opätujete palbu a sejmete ho, pretože Abrams má celkom dobrý kanón. Ale tu nás sa to nedá, pretože to sa to ťahá pomaličky, pomaly a je to ešte aj pomalšie ako sovietské T-72 a to je už čo povedať. No je tu na Francúza a máme voľno, takže ideme ho sejmuť, pozdravíme ho, paja! Dobre, ten dostal. No a pomaličky to tu čistíme. Stojíme pred ich C-čkom, žijeme ešte, to je super pocit mať dobrú väžu a dobrý kanón na celkom nízkom BR-ku. No a aby som dokončil históriu, tak pancerné trupu bolo len z bežnej kalenej ocele. Čo bolo v 60 rokoch dobré, by teraz neobstálo ani jeden zásah a plánovalo sa, že baličky pancerovania pre sériové vozidla budú prispôsobené pre každého zákazníka zvlášť. Dostupné možnosti zahrňali dodatočnú pancerovú dosku Stanag level 6 pre predný oblúk trupu, a takisto nejaké ďalšie balíčky lamelových alebo klietkových pancerovaní veže a takisto čokoľvek až po reaktívny pancier ERA. Podvozok bol upravený vylepšeným systémom torznej tyče tanku série M1. No tak ten dostal nepríjemný zásah. Nás tu neprerazil týpek, no tak to budeme slaviť dneska, ZTZ-ko nás neprerazilo. No to je super, máme úplne v pohode tank, sa divím, že kam to pálil potom, asi do veže, alebo ja neviem, ani tá veža nie je nejaká extra silná, ale niečo vydrží. To som prekvapený, že to vydržalo. Voliteľnou ponukou bolo nahradiť odprúženie s torznou tyčou hydropneumatickými jednotkami pre lepšiu jazdu v teréne a prototyp 120S si zachovával štandardný agregát série M60 pozostávajúci so vzduchom chladeného dieslového motora AVDS 1792 Continental V12 s výkonom 750 koní, no a predpokladalo sa, že sériovo vyrábané vozidla budú mať výkonnejší diesel General Dynamics Land Systems AVDS 1790 s výkonom 1200 koní. V auguste 2001 bol dokončený prvý prototyp a následne predstavený na výstave IDEF v
Turecku v októbri 2001. Keďže bol navrhnutý do krajín ako Turecko a Egypt, nebol on záujem a projekt bol ukončený, pričom bol postavený iba jediný prototyp. Čo je celkom škoda, myslím, že by to malo krásne využitie, nielen v tých krajinách, ale by to vyzeralo fakt naloženie mať takto takého petna, ktorý by ale potreboval, aby vyzeral pekne poriadne balíčky upgradeov, pancierovania, aby to fakt vyzeralo dobre. Takisto ako M60 A3 TTS, ktorý je fakt krásny v porovnaní so základným modelom, ktorý vyzerá nič moc. No a už sme pri ich spawne a myslím si, že je jasné, že s týmto Abramsopatnom sa dá hrať aj agresívnejšie, ale treba dbať na to, že netreba sa teperiť tam, kam nebudete môcť sa schovať, alebo máte zlé krytie, čokoľvek, skratka. Treba rozmýšľať dopredu, že máte veľmi obmedzenú pohyblivosť a treba si vyberať takú cestu, ktorá umožňuje to, aby ste išli pomaly a nedostali to, hej, tak potom to bude OK. A tam akurát bola tá helinka, čo som počul. Inak mali by prísť 1. mája a samozrejme na začiatku mája vždycky prichádzajú zľavy, mali by to byť zľavy na čokoľvek, veľa ľudí sa ma to pýta, takže zľavy by mali byť na všetko. Väčšinou to je tak, že sa to strieda s národami, čiže napríklad neviem, 1. 2. máj je to neviem, Nemecko, potom 2. 3. 4. máj USA a td. Väčšinou to sa to vzťahuje na Orlice a na teda tanky za Orlice, prémiový účet a hlavne tanky, ktoré si musíte kúpiť teda za levy, to takisto. A už si tak plánujem kúpiť napríklad Suchoja, čo tam mám 25-ku v EXPENu, tak si to tam odkladám, že si to kúpim cez ľavy, aby som to mal lacnejšie. A kúpil rovno aj experta. No a potom väčšinou nejakého... Ale no tak to prežil KPZ-ko, no tak to je neuveriteľné. Tak to dostal do boku, do veže a stále nič, no. Typek to rozchodil. Tak to je zaujímavé, že celú osádku má vo veži a ja akurát to trafím nejak špatne. No a však tým zľavám, potom sú zľavy na Gaijin Market, teda Gaijin Store, kde si môžete kúpiť nejaké balíčky prémiových tankov, helikopter, lietadiel, skrátka čohokoľvek, ale to väčšinou býva až po zľavách, čo sú tie stromové zľavy. Čiže ak plánujete kúpiť nejaký pack, tak budete musieť trošičku počkať a odporúčam, čo určite odporúčam, nekúpať možno žiadny pack, ale pouvažovať nad zľavou, čo bude 50% na prémiový účet a kúpiť možno nejakých 10 dňový, čo bude nejakých 2500 orly, čo by mohlo byť neviem koľko, 15 euro? Chudák. Tou. Čo si myslím, že by mohlo byť fajn a hlavne prémiový účet mi príde ako tá najlepšia voľba pre každého, kľudne je jedno čo hráte, skladka sa na to zhodí, hodí v každej bitke a nemusíte trpieť s nejakým prémiákom, ktorý si proste kúpite a zistíte, že to nie je možno pre vás, alebo vás to nebaví a skladka s prémiovým účtom je toho o mnoho viacej, čo môžete robiť a to využitie prémiového účtu je o mnoho širšie a odporúčam to úplne každému na expenie, ja si to častokrát kupujem. Aby som mohol rýchlejšie expiť a niečo aj zarobiť, síce zarobiť nie je až taký problém, ale expiť, no tak to určite. A takisto talismany, to som zabudol úplne, talismany sú veľmi dôležitá vec. Je to podľa mňa lepšia voľba ako kupovať prémiový stroj, pretože ak máte nejaký stroj, ja neviem, teraz som točil jak 38, na ktorú bude videjko. Ja som mal na ňu talisman a zistil som, že to je úplne úžasné lietadlo, je to fakt pecka, na expene to bolo fakt úžasné. Väčšinou som dokázal dať za jednu bitku v reálkach 20 000 expov bez boostera, len s prémiovým účtom a s talismanom. Čiže dokázal som vyexpiť fakt veľa za nejakých koľko 5 bitiek, to vychádza nejakých 100 000 expov, čo je fakt super a navyše tie bitky sú celkom krátke, nejakých 10 minút, takže nie je to vôbec problém a myslím si, že je to lepšia voľba, keď si nájdete nejaký stroj, ktorý vám vyhovuje a práve cez tieto zľavy si na ňom môžete kúpiť za 50% zľavu talisman a máte tak stroj, ktorý vás baví a môžete si s ním hrajkať a expiť. A tam počujem nejaký zvuk motora. Tu na žeby... O, je tam, ale no tak, Type 93 Humvee.
ječknul to, videl, že to nemá zmysel. Nás opustil. No nevadí, ideme už na ich spawn priamo a máme tu aj záver bitky. Majú tam ešte helinku, no ale pozerám, že tie moje hitfska nie sú asi tie z M1 a 2, čo už má. Čo už tam má proximity fuse. Máme tu ešte na spawne Gepio a fucking Gepi mi dal taký shot. No tak aspoň by si ukázali, že rushovať Ačko nie je veľmi dobrý nápad, pretože dostanete poriadny zásah ako ja teraz, čo mi to vyplovežu. No nič, ale máme tu výhru, tak teda poďme do hangáru. Takže nachádzame sa v hangári, tento Abrams je celkom zaujímavý rozhodne a hralo sa mi s tým celkom fajn a myslím si, že to nie je ani nejak ťažký stroj na hranie. Rozhodne je to lepšie ako tie Abramsy, čo sú na tom to BR-ku 10-0, čo majú 105 len. Pretože síce nemáš takú dobrú rýchlosť a ani pancier, ale ten kanón, skratka jeden zásah, nie je problém, rozpáre to všetko. Vynikajúci reload, thermal, skratka všetko tam je. A to pancierné veže je fajn. Len ten trup treba si dať pozor, ono keď som tu mal krovie, tak myslím si, že možno to veľa ľudí zmiatlo a strelali mi niekam do veže, alebo čo, to netuším. Každopádne možno má to nejaký taký psychologický efekt, keď máte takto natočený tank, že a ten má i bremsa. Tak mu to narvem niekde do veže alebo tak a možno vás to aj zachráni. To je asi toľko k tomu. Pozerám, že tu na tie hity fakt nie sú tieto, lebo to je 480 pene a viem, že A2 o 300 pade, takže toto nemá ani tie proximity fuse hit FSK, ale nevadí. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite ohodnotiť, pozdieľať. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku.